Avšak jeho pokus bol nepresný. Harrell, ale neúspel. Takže Smith sa pokúša doniesť do koša. Tentokrát sa mu to už podarilo a je... Aspoň zatiaľ to tak vyzerá. Tá obranná činnosť je dobrá. Veľmi dobrá. Petráš. Smith. Žiadne voľné trojky, žiadne voľné pozície. Ľahké koše nemajú k dispozícii. Lučenčania teraz skóroval 17-27. Smith. Dvojka. No, je to ľavák. Tak 7 sekúnd na zakončenie útoku. Gutál. Smith si pýta loptu, mohol by to vyskúšať, možno ešte mohla ísť lopta aj na Kňaževiča, ale Smith vypálil presne a je z toho po veľmi dlhej dobe ďalšia handlovská. Ale má na sebe Smitha, to bude už ťažká strela, navyše Smith blokuje a je to koniec. No z tých hráčov handlovej, ako som spomínal, tak Gutál a Vasič prišli. Vyskúša trojku a triafajú. No, toto už je Táško Kneževič už konečne sa presadil, teraz Gutál. A ešte to bude aj koš s faulom, no Szilágyi nezabrzdí. 3,5 minúty do konca tohto stretnutia. Vypíška Smith. Vydá sa do koša a doniesol loptu tam, kam mal. 50 bodov. Lučenec aspoň tých 50 by mohol dať, toto bolo nepresné. Sympatické, že Vranovič dostáva priestor. Musí získať. Smith. Pekne prestočil na Petráša. Je to kôš s faulom.